To je v podstate podobná otázka, ako že či investovať cez paku do akcií, lebo keď nesplatíte hypotéku a kúpite namiesto toho akcie, tak v podstate ste cez paku v akciách, čo držím palce, môže to vysť a nemusí. A teraz závisí od toho, že kto sa pýta, koľko má majetku, či ho to škripne, či bude schopný splácať hypotéku, aj keď budú to roky 6% alebo 7% a nepredaté akcie, aj keď budú o 50% nižšie a úroky budú 6% a 7%. Že keď si to všetko takto premyslíte a dáte to, tak ako asi sa vám nič nestane, asi to dobre dopadne. Lebo áno, z toho úplne dlhodobého hľadiska by mali rásť, a to aj Roman Kružiak hovorí, že na tom on nezarába na tej raste ceny nehnuteľnosti, on zarába na tom poklese reálnej hodnoty toho záväzku. Opäť tomu málo kto rozumie v nehnuteľnostiach, ale toto je na čom sa zarába. No ale áno, z dlhodobého hľadiska by tie akcie, nehnuteľnosti, bitcoiny, zlato, všetko malo rásť rýchlejšie ako ten úrok teoreticky, ale budú tam obdobia, keď ten úrok predbehne tú infláciu. Že aj u nás v 2018-19 bol úrok na hypotékach pod cenovou infláciou. Vtedy som točil videa, že aj tí, čo nepotrebujú hypotéku, tí, čo nepotrebujú hypotéku, by si ju mali zobrať, lebo počas životnosti tej hypotéky sa dožijú času, keď na termíňakoch bude viac ako úrok na tej hypotéke, ktorý si zafixovali vtedy. No a tieto obdobia, presne keď je ten úrok to predbehne, keď splasne tá bublina a tie úroky sú na chvíľku vysoké, sú kľúčové, že vtedy sa ukáže, že kto ten dlh udrží a kto nie, a kto je donútený realizovať tie straty a